V svojej prezentácii som rozdelil na 3 časti. Jedna časť sa venovala minulosti, respektíve tomu, že ako sme dneska úspešní z Windows 10 na slovenskom trhu. A som veľmi rád, že dostávame 100 000 aktualizácie starších operačných systémov, respektíve predaj nových zariadení. Takže tá minulosť je veľmi dobrá, ale my sa samozrejme pozeráme aj do súčasnosti a do budúcnosti a to boli zvyšné 2 časti tej prezentácie, kde som hovoril o tom, že spúšťame nové aplikácie na slovenských trh, či už to je Ford, či je tu už Evita, alebo nová aplikácia MySpirit, kde záujemcovia nájdu veľmi zaujímavé exkluzívne informácie, témy vlastne do Windows 10 počítačov. No a samozrejme pozreli sme sa v tej tretej časti aj to, čo prinesie Anniversary Update v lete a prečo sa oplatí teda migrovať na Windows 10, či už teraz, alebo v blízkej budúcnosti, ak ešte o tom zákazník trošku uvažuje. No a samozrejme, nie je to iba o nás, ale je to aj o našich partneroch, alebo najmä čo sa týka toho hardvéru, pretože máme tu našich M&A partnerov HP, Dell, Lenovo, Asus, Acer a mnohých ďalších, ktorí priniesli najnovšie inovácie, najtenšie notebooky, ultrabooky, tablety, 2 v 1 na slovenský trh, takže si myslím, že ponuka či už naša alebo našich partnerov je tak široká, že každý si má na čo prísť a čo vychutnávať. Ja som veľmi rád, že môžem pokračovať v tej sérii tých roadshow. Minulé sme boli v Košiciach, dneska sme v Žiline a je to pre nás šanca, ako sa stretnúť s fanúšikmi značky, budovať zase taký kult, že Windows je síce najpoužívanejší operačný systém na Slovensku, používajú vyše 2 milióny ľudí na Slovensku a napriek tomu my tu máme zastúpenie a na tých ľuďoch záleží. Takže toto je jedinečná šanca, ako sa s nimi stretávať, ako sa s nimi baviť, ako sa vypytovať aj na tie veci, čo by chceli vidieť v ďalších vydaniach našich systémov, či už operačných, alebo teda kancelárskeho balíku, alebo možno aj ten Xbox. Takže pre nás je to šanca mať interakciu bezprostrednú a pre tých zákazníkov takisto si verím, že to je veľmi príjemne strávený čas. Takže týmto by som sa chcel poďakovať aj redakcii Môj Windows za to, že takéto podujatie robí a že sa môžeme toho zúčastniť, pretože tá energia, to množstvo ľudí, tie stovky ľudí, ktoré sem prídu, sú vždy pozitívne a my odchádzame pozitívne naladení späť do práce. Na Microsoft Windows Roadshow jsme měli teďka 5 notebooků. Byl to HP Star Wars Special Edition, byl to Spectre X2, Spectre 13, Spectre X360 a HP Gaming. A exkluzivně jsme tady měli HP Spectre 13, což je nový 13-palcový notebook, je nejtenčí na světě, 10,4 mm a tuším, že jsou 2, jeden pro Česko, jeden pro Slovensko, takže dneska jsme ho tady měli opravdu exkluzivně. Zákazníci si mohli vyzkoušet novou technologii hyperbarického chlazení, novou technologii pístových pantů, pístových zdvihů, takže to bylo určitě zajímavé. V prezentaci jsem měl kompletní consumer portfolio pro rok 2016, čili ty notebooky na domácí použití, ty zajímavé designové kousky. Kam smerovali otázky ľudí, na čo boli ľudia najviac zvedaví? Slyšel jsem několikrát, že přišli vyloženě kvůli Spectre 13, čili se přišli vyloženě podívat na tu tenkou stylovou věc, co jsme tady měli vytaženou. A určitě je zajímala tloušťka toho notebooku, chtěli si to vyzkoušet, jak je to tenké, jak je to lehké. 1,16 kg, všichni si to potěžkávali, zkoušeli si nové panty. Microsoft Windows Roadshow je perfektní záležitost, bylo tady spoustu zajímavých lidí a mládí energie, výborný. Diváci byli perfektní, byl tam plný sál, všichni poslouchali, konec potlesk, není co dodat. Čo ste si so sebou priniesli na Microsoft Windows Roadshow? No, za telefóny sme tu mali komplet portfólio, celý line-up, čiže 950, 950 XL, 650, 550, všetko na Windows 10 zariadeniach teraz už. Ktoré z nich boli najzaujímavejšie a prečo? No, line-up je to celkom solidný, ale taký najväčší ťahák sú tie najväčšie vlajkové lode, XL 950, máme tam Continuum, to sa pekne demovalo, mali externé príslušenstvo k tomu, obrazovku a ľudia si to mohli aj vyskúšať. Akú hlavnú výhodu nám ponúka Continuum? Continuum máte v podstate desktopový počítač v tele telefónu. Viete ho pripojiť buď cez mašinku, ktorá sa k tomu dodáva, alebo aj bezdrotovo cez Miracast. Do tej mašinky si viete pripojiť periférie ako ethernetový adaptér, HDMI vstupy, mini display porty, USB porty to má 3, čiže komplet všetky disky, čo máte doma, tlačiarne, normálne veľkú klávesnicu, myšku, pripojíte len telefón a fungujete ako normálne na PCčku, na veľkej obrazovke. Čiže všetky dokumenty otvoríte, normálne Outlook môžete fungovať, Excel, mobilná kancelária, fakt v telefóne. Je niečo, čo by si chcel dodať k Microsoft Windows Roadshow? Bolo to super, sme radi, že sme tu boli.
Košice fantastické, Žilina tiež ľudia prišli, zaujímalo ich to, boli zvedaví po informáciách a sme radi, že sme to mohli sprostredkovať takýmto spôsobom. Tak UVA mala dneska pripravené viaceré akcie alebo atrakcie. Jednou z najväčších bol Oculus Rift, verzia DK2, kde sme púšťali ľuďom rôzne hry, rôzne ukážky, demá, ale okrem toho sme im aj vysvetľovali, ako liečíme tú pozrakosť pomocou virtuálnej reality, kde tieto hry sú nielen atraktívne pre ľudí, že ich bavia, že sa môžu hrať ich nejakú dlhšiu dobu, ale okrem toho im aj naozaj pomáhajú. Okrem toho sme merali štandardne zrak, dioptrie a tak ďalej, aby ľudia vedeli, že ako na tom sú, ale môžem povedať, že väčšina ITčkarov, ktorí tu bola, tak nevidia dobre do diaľky, takže týmto vieme pomôcť, ale nebolo to zase také zlé, čiže myslím si, že obstáli celkom v našom teste. Na konci súťaže sme zrebovali vlastne hlavnú cenu, kde jeden pán vyhral teda laserovú operáciu očí, už sme sa s ním aj teda dohodli a myslím, že bude spokojný. Ja si myslím, že my sme teda prvýkrát na takejto akcii a veľmi sme spokojní, že teda je to nad naše očakávania, že aj tá účasť bola veľmi dobrá a sme veľmi potešení tým, že to bolo vôbec tu v Žiline a celé to vyšlo super, takže fajn. Čo ťa najviac zaujalo na Microsoft Windows Roadshow? Najviac ma zaujali tie nové notebooky, ktoré predstavili firmy Lenovo a HP a hlavne tie inovácie, čo priviedli do tohto sveta. A čo hovoríš na Microsoft Windows Roadshow? Ja som spokojný zatiaľ. Pecka. Je to tu veľmi dobré. Zahrali sme si, to je jasné, keďže sme tu s mládežou. No a potom sme posedeli na prenačkách, popozerali sme, popočúvali sme, čo je nové. Zatiaľ najlepšie boli asi tie PlayStationy, ale ináč aj tie prednášky sú veľmi dobre urobené. Máte nejakého obľúbeného výrobcu hardvéru? Tak asi HPčko a potom Lenovo. Tak páči sa mi tu, je to ako veľa noviniek a dozvedel som sa aj veľa vecí. A zaujímavé ma aj Xbox, ako tie hry sú zaujímavé. A čo všetko si tu už vyskúšal? V podstate skoro všetko okrem Oculus Rift. Bol som na 2 alebo 3 prednáškach. Ten balík pre home office, čo je 365, tak to ma zaujalo, že vlastne celá domácnosť môže mať. Návštevníkom sme priniesli oddychovú zónu O2, v ktorej si mohli veľmi príjemne všetci návštevníci odpočinúť po náročných prezentáciách alebo workshopoch a zároveň sa tam s našimi O2 guruami mohli poradiť nad rôznymi témami, či už zistiť novinky a detaily k našim službám alebo produktom, alebo priamo preveriť nastavenie telefónu, rôznych aplikácií alebo nastavenie internetu. Keďže sme O2, tak nemohla chýbať zábava a preto sme pre všetkých návštevníkov pripravili rôzne aktivity a kvízy, v ktorých mohli súťažiť o veľmi zaujímavé ceny, napríklad príslušenstvo k telefónom alebo nabíjačky. Mnoho otázok sme dostali k našej kampani s mäkkým žbírkom a k novej službe DataHit. Máme veľkú radosť, že možnosť prenášať si dáta nespotrebované z jedného mesiaca do druhého má u zákazníkov veľmi pozitívny ohlas. My sme radi, že sme projekt mohli podporiť, svedčí o jeho úspechu aj mimoriadne vysoká účasť verejnosti. Máme radi podujatia, na ktorých sa zákazníci a návštevníci môžu dozvedieť skutočne užitočné informácie, ktoré im v živote nejakým spôsobom pomôžu. Čo si budeme hovoriť, technika ide dopredu veľmi rýchlo a niekedy pomôže, keď sa môže človek dozvedieť informácie priamo od zdroja veľmi nenásilnou a zábavnou formou. Lenovo sem dnes prinieslo úžasné SMB a consumer produkty, väčšinou novinky a vlajkové lode, ktoré sme prezentovali na prezentáciách. Čo napríklad tu ešte ďalšie mohli ľudia vidieť? Vypichnem z toho yoga produkty, Jogu 900, novinku 900S, mladšieho brata 12,5 palec, úžasný šperk v rámci našich produktov. Takisto sme to mali nový Carbon v rámci SMB portfólia, nové produkty herné, Y900 notebook, ktorý má podsvietenú RGB klávesnicu, takže skutočne veľmi zaujímavé veci, novinky v rámci tohto roku. Mal si parádnu prednášku, čomu si sa mne venoval? Venoval som sa predovšetkým herným notebookom a desktopom, kde sme sa pozreli na špeciálne featurey týchto produktov a pozreli sme sa na rodinu Yoga, či už na nové desktopy Yoga Home, alebo takisto na notebooky Yoga 900 alebo 900S, ich pridanú hodnotu, viacrežimové používanie, konvertibilné zariadenia. Táto roadshow sa mi dnes veľmi páčila, verím, že sa vidíme čoskoro na budúce. Takisto prinesieme kopec zaujímavých produktov, ktoré zaujímajú širokú, ale aj odbornú verejnosť.
Vo svojej prednáške som sa venoval novinkám ThinkPad portfóliu, hlavne novým členom X1 rodiny. Máš nejakého obľúbenca medzi týmito počítačmi, notebookmi? Konkrétne môj najväčší obľúbenec je skôr z rady T, ale samozrejme všetky nové produkty z X1 Family sú úžasné a vynikajúce. Mali sme tu nový Carbon 4. generácie, X1 Yogu, mali sme tu T460 novú, ThinkCenter X1. Kam smerovali otázky ľudí pri vašom stánku najviac? Ľudia sa pýtali na nové produkty, zaujali ich nové workstationy napríklad z prezentácie a samozrejme všetky nové technológie, nová Bajgig, dokovacia stanica. Priznám sa, sme na tejto show prvýkrát, už sme absolvovali Android show, teraz sme na Windows. Je to zaujímavý koncept, ktorý na Slovensku dlhé roky chýbal. Je tu dosť veľká komunita tých Windowsákov, hej. A je dobré, že tí ľudia sa stretnú, vedia o Windowse, vedia o Lumiách a vedia o hrách. Všetko sa dá do jedného spojiť, či už konzola s Windowsom 10 alebo s Lumiou. Všetko v jednom, môžu to všetko šerovať. My sme sem prišli dneska s 2 obchodmi, alebo s našimi 2 konceptami, ktoré zastupujeme v našich predajniach. Jeden je mp3.sk, to je obchod s telefónmi a mobilným príslušenstvom. A tým druhým je Pro Gaming Shop, je to profi obchod pre profi hráčov. Hry, herné príslušenstvo konzoly. My sme sem hlavne, keď je to Windows, tak prišli s konzolou Xbox One a príslušenstvom. Ponúkli sme zákazníkom špeciálnu cenu, ktorú sme mali pre túto danú akciu. A mohli sa sami porozprávať o tej konzole, o našich predajniach, o našich predajoch a celkovo. Čo vás to najviac zaujalo? My sme fotbaloví, takže my vždycky FIFA. Čo sa vám páči na Microsoft Windows Roadshow? Tá rozmanitosť, že je tu z každého toho niečo, proste aj notebooky, telefóny, všetko, že sa dá vyskúšať aj také rôzne proste veci, hej, že zaujímavosti, takže. Super akcia. Veľa noviniek, veľa zaujímavých vecí, veľká široká ponuka zariadení, ktoré sa často nevidia ani v obchodoch. Roadshow tento rok už ma prekvapilo, že nebol Android Roadshow v Žiline, že bola Microsoft, predtým som bol na ostatných, ale je to furt veľké, ak nie väčšie ako tie, čo robili minulé roky. Čo sa ti tu najviac páči? Najviac? Asi ten Oculus, ten vás nás najviac prilákal. Na túto akciu sme priniesli v prvom rade celú progamingovú hráčskú sériu Sound Blaster X, ktorá pozostáva z prvých in-ear slúchadiel do uší. Sú to Sound Blaster X P5, potom externá zvuková karta a slúchadlový zosilovač G5 a náhlavné slúchadlá ako sú H3, H5 a najnovšie H7. Čo sa týka prenosných bezdrôtových reproduktorov, tak veľmi obľúbeným bol Sound Blaster Roar Pro, ktorý bol v podstate prvýkrát predstavený na CES v Las Vegas na začiatku januára tohto roka a najmenší bezdrôtový reproduktor Creative Wolf 3. Kam smerovali najviac otázky ľudí, čo ich zaujímalo? Vzhľadom k tomu, že je to Windows Roadshow, tak naozaj najviac ich zaujímala tá progamingová séria Blaster X. Ja som si zo sebou dnes priniesol prezentáciu o Office, predovšetkým o Office 365. Návštevníci mali možnosť si niečo dozvedieť, niečo si aj vyskúšať, čo je veľmi fajn, že aj si prišli potom k našej zóne si to vyskúšať naživo, porozprávať sa o tom, takže veľmi fajn. Aké sú hlavné výhody Office 365? Tých výhod je veľa, ale keď nejaké hlavné by som chcel povedať, tak určite sú to tie, že je to dostupné naozaj na všetkých platformách, na viacerých zariadeniach, či už počítač, tablet alebo telefón. Taktiež je tam určite možnosť spolupráce, kolaborácie, vlastne v real time. Dávame tiež výhodu terabajtové úložisko pre každého používateľa v službe OneDrive, neustále aktualizácie na najnovšiu verziu, takže naozaj tento balík by mal pokryť úplne takéto všetky základné požiadavky pri práci. Tak dodať iba snáď, že sa vidíme aj na budúce a že to je začiatok dlhej tradície. Čo nám prezradíš za Xbox? Za Xbox, no myslím, že sme spravili celkom dobrú show, doniesli sme všetko, čo máme. Xbox One konzoly, bolo ich to fakt do 20. Prednášku, Marek ukázal všetko nové, čo nás čaká, videli sme nejaké teasery, ľudia si mohli vyskúšať, mali sme tu Playseat, kde sa hrala Forza na veľkej obrazovke, baby hostesky pomáhali, ukazovali ako tancovať, Just Dance, ľudia si to mohli skúsiť, NHL-ka, Fifi, myslím, že všetci sa vybláznili a každý si mohol vyskúšať, čo chcel.
A na prezentácii sme ukázali, čo nás bude čakať tento rok v Xboxe, čo sa týka hier. Máme veľmi solidný line-up vlastných hier. Po novom bude možné hrať hry z Xboxu aj na PC, nové hry budú vychádzať proste na obidve platformy, čiže ľudia si už konečne budú môcť zahrať s kamarátmi, jedni na konzolách, druhý na PCčkách a konečne zistíme, ktorá je tá lepšia platforma na hry. Najväčší ruch bol, myslím, že v tejto našej zóne, tuto okolo Hostessiek sa chalani motali, vyskúšali si tanečné svoje kreácie, Just Dance, alebo spolu si mohli zahrať FIFU, NHL.